Ahojte. Na našom kanáli Omnizone som sa poslednú dobu upriamil na zmenu paradigmy, ktorá nastáva tento rok, a ja predpokladám aj z energetického pohľadu, že október bude dosť silný na také zmeny v našej spoločnosti, v našom fungovaní, v našej realite, a môžeme si to teda nazvať, že tá zmena paradigmy, ten prelom nastane teraz v októbri. No a samozrejme tí ľudia, ktorí nemajú radi nejaké zmeny, sú trošku konzervatívnejší, chcú byť stabilní, hej. Hlavne v Rakúsku je veľa ľudí, ktorí hovoria, a ten šíling bol lepší a to euro je také a také. A kedysi bolo lepšie a teraz je to všetko také nejaké iné. Tak chcem vám trošku predložiť alebo predsunúť také zamyslenie. Ja som sa totižto dnes zamyslel, že či by pračlovek, teda ak si zoberieme teóriu, že dnešný moderný človek sa tu nejakým prirodzeným vývojom vyvinul a všetko išlo nejako dopredu, tak by sme prakticky ani neprišli do dnešnej doby, keby už ten pračlovek alebo napríklad ľudia v roku 1700 alebo 1800 chceli zastaviť čas a povedali by, no tak toto necháme, lebo takto je to kulové a tie koče vonku na ulici sú dobré a nepotrebujeme fungovať nejako rýchlejšie alebo nepotrebujeme fungovať nejako modernejšie. Takže by vlastne ani neprišlo k tej situácii, aby sme mohli povedať, že pred pár rokmi to bolo krajšie a tak by to malo zostať, a tieto nové zmeny, to je úplne že hrozné a ťažké a ja neviem, že aké všelijaké negatíva ľudia pociťujú, teda hlavne k takémuto obdobiu plnom zmien. V októbri 2024 sa nám stretnú dve energie Tiat, ktoré sú vysoko produktívne energie dreva. Je to aktívne drevo, ktoré robí veľké zmeny, veľké pohyby, rýchle myslenie, štartuje v nás všetkých rýchle myšlienky a budeme otvorení týmto zmenám a ani sa nenazdáme a tie zmeny naraz budú tu. Posuniem sa trošku v čase dozadu, a keď si tak pomyslím, že teraz tento mobil, ktorý mám napríklad pred sebou, alebo tú lampu, ktorú mám za sebou, aj keď teda není nejaká hypermoderná, sa dala vždy vyrobiť. Mohol ju vyrobiť aj pračlovek, alebo mohli ju vyrobiť ľudia aj v roku 1700 alebo 1600. A tie materiály tu vždycky boli. Hej? Čiže vždy sme to tu mali. Predpokladám, že na Zemi nevzniklo nič nové, možno nejaké prvky nové sa vytvorili, nejaká tá tabuľka prvkov sa, predpokladám, rozšírila čiastočne, ale hlavne tie základné prvky na vytvorenie nejakých čipov alebo napríklad také konštrukcie tej lampy, ktorá bola za mnou, aj tej žiarovky, tu vždycky boli. To znamená, že tí ľudia v minulosti to dokázali vždy vytvoriť, ale nevytvorili to. Ne? Chce to naozaj taký nejaký vývoj, aby sa postupne dokázalo spracovať že železo, oceľ a tak ďalej, aby sa vymyslela žiarovka, ktorá sa dala vždy vymyslieť a vymyslela sa posledné 10 ročia. Takisto televízor, a teraz premostím do toho mobilu, ktorý mám práve teraz pred sebou. On sa vždy dal spraviť. A nespravili sme ho, pretože chýbali tam nejaké tie články v tom vývoji. Takže ak sa posuniem teraz trošku dopredu, veľmi sa teším na to, čo príde o pár rokov, respektíve aj mesiacov, lebo všetci vidíme, ako ten vývoj ide expresne rýchlo vpred, vďaka aj iným či už sú to čipy alebo inteligencie alebo tak, sa to naozaj veľmi zrýchluje v kooperácii s človekom. Týmto chcem len povzbudiť, že naozaj zostaneme otvorení a težme sa tomuto, čo k nám prichádza, lebo vidíte, že ten dej je naozaj neodvratný. Ani ten pračlovek alebo ani ľudia v rokoch 1700-1800 nedokázali zastaviť ten čas a ten vývoj prišiel, a miesto toho koča na ulici tu máme dnešné moderné elektroautá na ulici, ktoré sa budú samozrejme stále zlepšovať, ako sa všetko postupne zlepšovalo.
No a teším sa naozaj už na nejaké lietajúce dróny tu na čoskoro, aby sme si že skrátili cestu mestom a aby sme boli ešte ekologickejší, aby sme neničili tú našu planétu a prírodu tým, že tu robíme nejaké pokrokové technológie. Takže toto je také dúfam, že krátke zamyslenie na dnešný deň. Dajte si nejakých 5 minút ticha, bez akýchkoľvek impulzov okolia a možno premyslite, možno premeditujte toto posolstvo, túto informáciu, ktorú som vám ja teraz posunul ďalej. Predýchajte ju alebo ju proste pustíte z hlavy a nechajte veci stanúť sa. Tak, krásny deň.